Jedinečná a bohatá vôňa z sprchového gelu Sunrise in Venice od Wooden Spoon, vytvorená zo 100% prírodných zložiek, je starostlivo navrhnutá tak, aby stimulovala vaše zmysly a zlepšila náladu. Pri prvom kontakte s vodou sa uvoľnia vrchné tóny sviežeho bergamontu a grapefruitu okamžite nabudia a osviežia. Vybrané vône nielenže nádherne voňajú, ale slúžia aj ako aromaterapia, ktorá vám pomáha zbaviť sa stresu, navodiť pocit pokoja a celkovej pohody. Vieme, že vaša pokožka si zaslúži len to najlepšie, preto je prírodný sprchový gel obohatený o kokosový výťažok, známy pre svoje výnimočné hydratačné a vyživujúce vlastnosti. Zametová pena sa stretáva s vašou pokožkou, jemne ju hladí a zanecháva ju nádherne jemnú, hydratovanú a zametovo hladkú už po prvom použití. Už žiadne vysušenie alebo nepríjemné pocity. Sprchový gel nielenže účinne čistí pokožku, ale zároveň nenarúša aj prirodzený mikrobióm. To je kľúčové pre udržanie zdravej kožnej bariéry, ktorá chráni vašu pokožku pred vonkajšími vplyvmi a podporuje jej optimálnu pohodu. Sprchový gel je bez umelých penidiel, vôni, čo ho robí ideálnou voľbou pre všetky typy pleti, vrátane tej najcitlivejšej pokožky bábetiek a detí. Odporúčame vám pozrieť aj ostatné varianty a produkty, ktoré máme v ponuke.